Serus farmári a farmárky, hráči a hráčky, moje meno je Savalian a ja vás vítam pri ďalšom videu z Rift Farming Simulator 22 na našej francúzskej mape Haute-Belleron. No a od minula som vôbec, ale že vôbec nehral. Natočil som jedno video z Minecraftu a keď som ho dotočil, tak som zistil, že som si v OBS-ku neprepol scénu, čiže som nenatočil nič, iba čiernu obrazovku a nejaký môj hlas. Čiže toľko k tomu asi. Už som myslel, že dnes ani nebudem stíhať niečo natáčať, ale predsa len som si našiel trošku času na to, aby som natočil niečo. To je jedno šťastie, akože, že som takto akože našiel si čas dnes. No toto som nechcel práve spraviť. Tak, šup sem. No a chcem vám poďakovať za ohlasy k minulému videu. A nie len k minulému, ale aj k tomu predtým a tiež k tomu predtým, čo bolo. Neskutočne si to vážim, máme nejakých 930 odberateľov, čiže sa blížime k tej tisícke, čo je akože masaker a už sa toho tak trošku neviem dočkať, som zvedavý, že jak to pôjde, potom dáme nejaký ten livestream, čo som slúbil a tak ďalej. No ale každopádne, ak ešte odber nemáte, tak ho tam dajte, hej, to ako tu nás sa nič nezmenilo a ja by som dnes chcel, ja som pozeral, že toto potrebujeme zvalcovať. Čo? Prečo tu mi to píše, že to potrebuje zváleť, keď tam nič nemám? OK, to je divné, ale dobre. Premýšľal som, že či toto tu, keď prejdem tým válcom teraz, keď tam začala rásť tráva, a prešli by sme to nie týmto válcom, ale tými válcami, čo sú na trávu, tak či mi to zoberie, že to je zvalcované, alebo či mi to pridá nejaký ten bonus k výnosu, tak to neviem. Ale to by som musel asi zobrať nejaké iné válce, sakra. Neviem, či sa mi to chce skúšať za cenu, že budem musieť meniť válce alebo kupovať nové válce. Každopádne, čo určite chcem spraviť, je, že pozrieme cenu medu, lebo medík, a kde je medík? Medík tu je. Má cenu 3000 eur. To by ešte mohlo ísť trošku vyššie. 3100 je hore v farmárskom. A 3300 mi tam ukazuje najvyšší, ale počkať, kedy? Tak to ešte počkáme s tým medom. Čo sa týka masla, tak tam je celkom priateľná cena. Maslo by sme mohli ísť predať. A potom už asi tu nemáme nič také, čo by sa oplatilo dnes vo veľkom predávať. Máme tu nejakú kukuričku. To by sa možno tiež oplatilo predať, lebo ju nepotrebujeme na nič. Ale tak asi teraz predáme len to maslo. Tak, otočka. Lebo momentálne to... No jasné, že do toho urvem. Momentálne to maslo nepotrebujeme na nič. Ono je potrebné len potom pri výrobe... Keby vyrábame torty a to momentálne nám netreba. Taktiež chcem dnes spojazdniť tie skleníky, ktoré sme minule postavili, čiže to si spojazníme. Ale počkaj, teraz my to rýchlo preťukáme na maslo. Kde je maslo? Maslo. Liep, maslo. Tak. A aha, tu je ten môj zamestnanec, ktorého som poslal naspäť... Lebo, keď ja pozriem, kde je najlepšia cena na to maslo. 1400 merisoun. Tak ja ho môžem poslať hore do farmárskeho obchodu. Tak, choď a choď hore tu na do farmárskeho obchodu. To bude najlepšia cenovka. Tak, a ja sa... Ktorý vezmem na polievanie, no nie na polievanie, ale na vodu vezmeme tu na T7. T8 netreba zbytočne veľký, ale vezmem túto. Ja som si ináč za kamerou porobil ešte, no toto sa zmenilo, že som si porobil cesty na autodrive tým krávam na krmenie a na to, aby bol schopný zamestnanec nabrať tú krmnú dávku a odviezť ju ku kravičkám, čiže toto som dokončil.
A ešte potrebujem dokončiť potom cesty na krmenie tých sliepok. A tiež keby sa to dalo nejako s tým autoloadom spojiť, tak na to, aby vlastne bol schopný brať tie vajíčka od sliepok. Ale neviem, či to pôjde nejak tak s tým autoloadom skombinovať. Môžem tu nejakú vodu ešte dať a pôjdeme teda, alebo ja sa otočím tu na... Tak a vezmeme to cez farmu. A ja som chcel... No jasné, že sa neotočím normálne, ale... Ach, mátko. Ty vole, no tak ja sa... No a snaď teraz... Tak. No teraz by som sa už mal otočiť ako toto. To bolo asi najhoršie otočenie, aké som tu kedy predviedol, ale dobre, no. Teoreticky ja tu mám aj tie pointy na to zbieranie mlieka, to by som tiež mohol poslať nejakého zamestnanca. A mlieko môžeme odviesť k tým... No, do tej novej výrobne. Nemusíme ju ešte zapínať, sice, no neviem, podľa mňa by bolo dobre ju zapnúť už. A nečakať zbytočne za tým cukrom, lebo však... Kým bude cukor, tak stihneme tam vyrobiť nejaké maslo, syr. A až potom budeme robiť čokoládku. A momentálne aspoň to maslo, syr sa tam porobí. Dobre, späť sem výstavba. Ja som minule zabudol na jednu vec a... A zase ju tu nemám, ja som ju zase nezapol. Mhm. Alebo som ju... Nie, nezapol som to. Tak ja som zase nezapol studňu, no. Tak nič, ideme to nabrať ešte k tým, k tomu jazeru asi. Alebo tu na do potoka niekam cúnem, alebo tam. Aj keď neviem, potom to ťahať z potoka, to je také všelijaké, to radšej prejdem tu na k jazeru. A bude to jednoduchšie. Ale no, alebo že by som skočila za pol tú studňu. Dali by sme jednu ku skleníkom a jednu sem. Ale tak idem teraz to ešte naplniť sem k jazeru. A teraz premýšľam, že či to skúša tu naválcovať, alebo sa na to vykašľať a vlastne ak vyrastie prvá tráva, ak ju pokosíme, tak to budem valcovať. Tak potom tomu možno pomôžem, akože no, mal som to povalcovať, ak som to posial, ale tak nejak som na to zabudol. Tak šup. Dobre, tak možno trošku viac do vody, musím s tým zacúvnuť. Nie. A dobre, tak už sa plní, ale ja som až vyskočil z toho stroja. Ak máme nastavený čas, môžeme dať rýchlejší čas. No, tento zamestnanec, on už je tu. Dobre, ja by som rád nastúpil, ale do neho. Jasne, aj naštartujem, no. Už toto je minimum naštartovať asi. No, poď, kamoško. Ešte som si tuším spravil nejaký point na farme. Taký, aký by vstupná brána. A tam môžem posielať všetkých zamestnancov, takto keď potrebujem z diaľky ich poslať, tak proste ich pošlem tam a oni tam dojdu. No a koľko bude za masielko? Nebude tam asi veľa, lebo však toho masla bolo len 12 000 litrov a tá cena tiež nie je neviem aká vysoká. Ale predsa len nejaký ten peniažtek tam bude. No a tu si to prepnem na farma vstupná brána. A ja by som, no 33 tisíc, 34 tisíc dajme tomu, že s tým environmentálnym bonusom. A ja si to ešte tu naidem spojiť rovno takto. Ja si zobrazím tieto body, toto vypnem a chcem iba takto myšku. No a...
No a teraz dúfam, že mi to tu spojilo. Vyzerá, že hej, dobre. Tak a ideme, spravíme si tu predajné body. Tak a tu dáme, počkaj, to zbytočne, keď idem s kamiónom, aj tu budem posielať traktor. Ale tak tu na väčšinou využívame kamión na takýto predaj, že tu môžem spraviť takto bod. A ešte by to chcelo možno, dobre, ja to stopnem a dám jeden bod tu na. A sem niekde, jak stojím teraz a ten pomenujeme. Farmársky obchod, predaj, tak. A ideálne by bolo tieto dve spojiť, tak. A malo by mi to nadpojiť ďalej, aby som mohol pokračovať a vyzerá, že to nadpojilo. Tak, paráda, obídeme tu toto. Skúšam tie cesty robiť tak, aby to tí zamestnanci potom zvládali vytáčať, ale nie vždy to je také jednoduché, lebo ono aj keď im spravíte tie cesty, neviem aké ideálne, tak mám pocit, že oni potom aj tak chodia trošku jak blbci. Teda som to už vypol, čiže môžem takto a túto spojím tu. No ale teraz by som rád poslal na farmu, aj keď idem asi najprv zapnúť tú studňu. Potom môžem si to povypínať už, nie mi to zbytočne neukazuje tie šípky. A za chvíľu som späť. No, som späť, kamión som poslal na svoje parkovacie miesto. Skúsim teraz vyťahnuť tento New Holland tu na z jazierka. A myslím si, že to môžem kľudne strihnúť cez túto našu lúku. Ešte tu nie je tak vysoká tráva, aby som ju bol schopný ušliapať. Čiže ideme naplniť tie skleníky vodou. No a potom ešte asi prevezieme nejaké to mlieko sem do tej mliekárne, nech sa tam už vyrába nejaké to maslo aj syr. A chleby asi zbierať nebudem, tam toho nie je veľa. Toto by možno stačilo, keby posuniem nabok. Spravil som si tu dosť, dobre, dosť som spravil tie kolaje, výborné. Lepšie som ani nemohol. No hlavne, či som tu spravil dosť miesta na otáčanie. No tak to bude možno trošku problémovejšie to miesto na otáčanie. Hlavne keď ja sa otáčam jak blbec, že? Ale tak no, teraz by to úplne ináč mala bočiť tá vlečka a neviem či ten kopec. No, lebo mne to aha vôbec teraz nebočí na tom kopci blbom. No normálne, ja to spravím takto, ty vole. A nebudem srať. Musím tento kopček tu vyrovnať. Lebo aha, jak mi šmíka proste traktor dole. Ešte, že to ide naplniť aj takto na diaľku, lebo je to blud. Dobre, ale pridáme si tu výstavba. A nádoby, a to by mala byť studňa. Tak. A táto studňa stojí 1000, ale voda z tej studni je akože úplne, že zafri. A neviem, niekto mi tam písal do komentárov, že vraj to dokáže doplňať aj skleníky, ale skúšal som to na testovacom save a vôbec tam nešlo nijak. Aby to doplňalo rovno tie skleníky, proste nič, 0 bodov. A tu chcem pestovať, ale ja najprv dám, že distribuovaní. No dajme tomu, nech sa nám najprv nadistribujú nejaké jahody do tých našich pekární a potom zvyšok už budeme asi predávať. Ja to vlastne mám iba kvôli tým pekárňam zmeniť režim a predávanie distribúcia.
Tak, tu už sa to doplní automaticky. Ja sa pre... Dobre, neviem kam on ide, alebo kade ide, ale hlavne, že ide. Tak, prepnem sa ešte sem a postavíme si jednu tú studničku aj sem. Ja som na ňu takto tu nechával miesto. Šup. A tu nám máme túto Tatru. A túto Tatru chcem predať. Tak. Predať. Áno. Keďže mám v pláne si kúpiť niečo lepšie na balíky a tá Tatra je dosť taká no všelijaká. Nakladalo to, jak to nakladalo. Že raz áno a raz nie. Čiže som si povedal, že to akože zbytočne budem držať na farme. Ináč teraz by ma zaujímalo, že či sa dá nejak vyložiť ten hnoj napríklad späť do toho hnojiska. Ale neprišiel som na žiaden spôsob, ktorým by sa to sem dalo vyložiť. Čiže len necháme to rozmetadlo tu na a túto 9RT-čku zaparkujeme naspäť sem niekam. A tu nám môže byť kľudne, tu nebude zavadziať teraz. A ešte by to chcelo aj poumývať. Od toho hnoja, ty vole, to je... No, rýchlo umývaj. No tak toto bolo umyté strašne rýchlo. No, tak otrhnem hadicu. Ja by som si teoreticky mohol spraviť aj parkovacie body, napríklad na ten kamión, že viem, kde ho budem parkovať, tak mu tam spraviť parkovací bod a on stále bude chodiť na ten parkovací bod. Ale musel by som si potom spraviť ešte nejaké cesty a to možno poriešim niekedy, keď budem mať trošku viac času. Aby sa ten kamión chodil parkovať sem, keď ho pošlem na parkovacie miesto, lebo aj to ten autodrive vie. Tak, šup. A môžem ho teoreticky nechať takto nejak. Tak, výborne vybavené. A teraz neviem, či sa oplatí skúšať tú trávu, alebo sa na to vykašľať radšej. Naplníme skleníky a pôjdeme sa asi vyspať. Zvieratá máme nakrmené. Tak nech nám to čím rýchlejšie ubehne tá zima a nemôžeme sadiť cukrovú repu. No tak ja som sa vyspal, zrýchlil som zase čas a doplňujem tu akurát tak vodu do skleníkov. Pozrel som do obchodu, máme tu akurát tak zhrabovačku, možno nejakú zaujímavú. Ja som premyšľal, či ju kúpiť, či nie, ale idem najprv pozrieť, akú zhrabovačku máme na farme my. A čo sa týka zriadkovača, tak máme tu tento 8,4 metra. A už je starý, dosť starý, to sme kupovali na začiatku. Čiže ja si myslím, že by sme mohli skúsiť, že kúpime túto, nie je taká stará, je tam nejaká tá zľavička, čiže podľa mňa taký riadkovač sa možno hodí na farme. Nič, idem dať, tu na som dorobil takú cestu, kým som čakal, než sa mi doplnia tie cisterny, než som to doplňal vodou. Tak a dám to ešte doplniť, idem sa zase vyspať, počkať, ja sa môžem teoreticky takto hodiť na farmu. Statek a vyspať sa, dáme si šlofika do 9. krásne. No niečo tam cinklo, som zvedavý čo. Určite len minus peniaze, no jasné, udržba majetku. Ty vole, ale 50 tisíc mi odišlo. Ono mi tam píše, že 2 tisíc, hej, ale 50 tisíc mi odišlo za udržbu majetku. Kde to máme? Únor? Ani to nepíše nikde. Úrok z pújčky, aká pújčka? Aha, nemáme. Tu na niečo nakup... Aha, nie, neodišlo mi 50 tisíc, mi odišlo 60, lebo ja som kúpil tu ten riadkovač. Á, dobre, dobre, nič som nepovedal. Máme tu zase len adapter na John Deere a Power Flow na Massey Ferguson.
Aha, ten dizajn tu, že môžete tu mať, ja neviem, čo to tu je. Náhradné tie jak sa to volá? Nenapadne mi teraz, jak sa to volá. Ale náhradné. Dobre, čo sa týka našich výrobní, tak toto už všetko pracuje. Čo sa týka tohto, tak tu nedávame nič, ale tu by mali byť úty, vole, tak tu už sú jahody. Tých jahod tam nevojde asi tak veľa, jak som myslel. A tu je chybajúci materiál, nemáme momentálne žiadnu múku, ale tak tu je múky dosť, tak snad to niečo vydrží a nemáme miesto na oblečenie. Ty vole, tak ja už som zabudol, že máme aj firmu na oblečenie. Navštíviť a musíme to trošku tu vyhádzať bokom. Nech sa majú tie palety s oblečením kam ukladať. Ono teraz sa toho robilo pomenej toho oblečenia, lebo bolo pomenej vlny, ale jak to kúkam, tak stále sa robilo. Je tu toho dosť. Tak, toto ešte, toto prihodím sem, aj toto sem. Ostalo tu niečo ešte. 4000 litrov tkaniny. Čo znamená, že už teraz to bude vyrábať. Dobre. Čiže ešte dve palety oblečenia vlastne nevyrobené tam ostali. A tu nám máme plno syra. A maslo tiež už tak všelijako, čiže tamto skočím tiež trošku preložiť. Len tak toto posuniem bokom a no jasné, alebo takto, však to je jedno, jak to vyložím na bok tu na. Ty vole, to je riadny hluk z tej výrobne. Tak, tri palety, ešte niečo tu máme. Teraz mi to zmizlo, tu je to. Ty vole, tak, no, bolo tam toho dosť. To som ani nečakal. Ale tak zase máme tam v kuse plnomo ono. Toho mlieka je tam v kuse plno, čiže máme z čoho vyrábať, no. Ešte tam ostala jedna skoro plná paleta, čiže pohoda. To budem preto musieť dojsť niekedy kamiónom. Dobre, ale tak neviem, pozriem ešte zvieratá, ale tak mali by mať všetko, tu na tráva je. Na šťavce už by asi trebalo predať, lebo sú staré a kúpiť mladé. Kravy majú, majú, tieto tiež dokonca majú v zime nejak nežeru, ale pozerám, že sliepky nemajú zrno, sakra. No tak rýchlo ideme nasypať zrno sliepkam. Pozerám, že vajíčok tam tiež majú akože nejak tak plnšie, čož by možno chcela aj pozbierať vajíčka. No ale tak čírku im musíme nasypať. Jednoznačne máme tam čírok. Originál pre sliepky. No kde som sa zase chytil. Máme tam čírok pre sliepky nasadený, čiže budú žrať čírok. Máme tu nejaké 3000 litrov ovsu, ale tak to nechcú. Ja by som teoreticky mohol zase trošku zrýchliť čas a už by sme teoreticky mohli bavlnu siať, ale tak bavlnu nesieme. A ešte sa raz vyspím a začneme už potom s tými zemiačikmi. Ja by som teoreticky dnes rád začal sadiť zemiaky. A potom na budúce si dáme taký poriadny diel, kedy budeme len sadiť asi zemiaky. Ne zemiaky, cukrovú repu. Prečo ja stále myslím na tie zemiaky? Dobre, nejedol som ešte odkedy som prišiel z práce, ale tak prečo stále myslím na zemiaky? Dobre, zacúvem to tu. Pozerám, že ešte vody majú dostatok. Tak. A než sa to tu vysype, tak idem upratať tie palety s vajcami. Tak, niekde sem aspoň na bok. Tak, nech sa majú kde skladovať.
No a teraz šup na druhý kurník, alebo k druhému kurníku, nie na druhý kurník, aj keď no jak poskakujem, tak si myslím, že som schopný aj na ten druhý kurník vyskočiť s traktorom. No a šup sem. Zvyšok čirku odvezieme teda naspäť do sila a pôjdeme sa asi vyspať. Ja môžem teoreticky zrýchliť čas o dosť viac teraz. Tak, šup. A dokonca si ešte ani nepošľapem jačmeň. Očakávaná úroda nejakých slabých 90%. Takže to ešte budeme musieť tam prehnojiť. A hlavne dostať to potom s vápnom na nejakú tú ideálnu úroveň, lebo tým vápnom to tam je také všelijaké. Ale tam proste nie sú tie ideálne hodnoty. Čiže to ešte asi bude trebalo vápniť a dúfam, že ďalšiu sezónu a dúfam, že potom to už bude v pohode. Nič, toto idem vysypať, mrkneme do obchodu, ja ešte trošku zrýchlim čas. Neď vôbec mi nesneží v zime, nechápem prečo, keď sme začali túto sériu, tak bežne v zime snežilo a potom prestalo. Tuším, že odkedy vyšiel nejaký update na hru, tak už som nemal sneh v zime. Neviem, či to tak mám len ja, alebo to tak má viac hráčov. Dajte vedieť, či máte sneh v zime na tejto farme. No a odparkujem vlečku a môžem sa ísť rovno vyspať. Ešte by som mal psovi hodiť granule. Keď už tak som ho zazrel. Up. No aha, prší. To je ideálna zima, no, keď prší. Tak. Zacúva. No už aj prestalo, tak to len taká prehánka bola. Namiesto toho, aby snežilo, tak trošku sprchlo. Serus peso. Poď sa pomaznať trošku. No jaký si zlatý. Poď idem cedať granulky. A žer sa a ja sa idem vyspať. A ešte by som mohol teoreticky pozrieť do toho obchodu, no či máme niečo. Hlavne spomalím čas, lebo ak sa vyspím, tak potom mi to pôjde strašne rýchlo. Počkať, obchod najprv. Ajajaj. Máme tu tento obrovský traktor, ty kokos, ktorý pre nás je asi nevyužiteľný. Koľko to má najviac? 665 koní, no tak toľko ma tuším aj ten náš John Deere, čo tam máme. Máme tu ešte jedného Samsona. Ale tak to nepotrebujeme a máme tu prívez na víno. A to momentálne tiež nepotrebujeme, aké to má prevedenia zaujímavé. Zaujímavé, no ale nič z toho momentálne nepotrebujeme, čiže dáme šlofika do 9. Ešte je zima, tak sa vyspíme poriadne, no a začneme teda. Ja som mal zapnúť tú baterku, kúkam, čo to tak svieti. Jasne, nepribudlo tu nič, ale ja vezmem, a ktorý vezmem, ty vole? A vezmeme Xeriona najprv. Alebo nie. Nie. Na túto robotu vezmem 9 RT-čko. Tu 9000-ku a ja ešte asi požičiam. No, asi požičiam ešte jednej. Preboha, to jak som dokázal. No dobre, ja som vravel, ja som schopný vyjsť na kurník. Proste dajte mi traktor, ja tam vyjdem. To je akože minimum pre mňa. No, ale tak ja by som rád akože išiel celkom tak akože normálne. A bolo by vhodné si asi doplniť aj osivo, aj hnojivo. No a teraz som zvedavý, že keď ja už tam mám nahnojené. Počkať.
No a nedoplní mi to aj hnojúko? Dobre, chápem, naplní mi to osivo. Naplní mi to teraz toto, akože čo som tu vyhodil, hnojivo. Ale prečo mi to nedoplní ďalšie hnojivo? Zaujímavé, no. No teoreticky ja tu ešte mám... Ja tu ešte mám tie palety, z ktorých by som to teoreticky mohol doplniť teraz. Lebo to sú palety s hnojivom, tak jednu vyberieme a... A uvidíme, no, že či to doplní alebo nedoplní. Je tu 1000 litrov, neviem, koľko tam ešte vôjde. Celá tisícka určite nie, no, som si myslel. Stalo 477 litrov. Dobre, a bolo by dobre, keby som to ja nerozhadzoval. Necháme to tu a ideme teda skúsiť sadiť tie zemiačiky. Ja, bože, zase vrajím o zemiakoch. Cukrovú repu hlavne, cukrovú repu ideme sadiť. No a s touto sadzačkou, sejačkou ja ho dám sem na toto menšie pole a za toho Xeriona by som rád požičal alebo možno aj kúpil, však máme celkom dosť peňazí, ale neviem, či sa oplatí kupovať novšia, väčšia sadzačka. Tak toto zložíme a valcovačky, sázečky. No a čo tu máme? Toto je 9 metrové. Máme tu 12 metrový kinze. To je celkom akože slušné, to som mal požičané. Potom tu máme tempo od Wedderstadu. To je 12 metrové tiež. Keď nechápem ten cenový rozdiel a kapacita. Potom tu máme obrovský John Deere 17,8 metrov a 18,2 tiež kinze. Tak jedine toto tu kinze, že by sme kúpili, ale asi momentálne len požičiam. Koľko by ma stalo toto tu? Ty vole, 12 tisíc. A toto? Jeden, no tiež pomaly 12. Toto za 8 a toto za 7. No tak ja prenajmem tieto kinze. To je asi najlepšia možnosť. Ale tak momentálne dáme umiestnenie podľa sem. V súvrate dáme 3. Podsúvnutie vypočítať. Tak a zahájime mu to. Mám nastavené, že začne na prvom, tak snáď začne na prvom. No, dobre. Tak asi nie, nezačne, lebo ja ho pre istotu idem dať sem trošku ďalej. A dúfam, že on bude používať aj to hnojivo. Aha, on viem prečo nezačal, lebo to má v opačnom smere, on to chcel sa ísť tam otočiť. No tak ukáž, čo vieš. Hnojíš rovno. Hnojí a hnojí to do zeleného. Alebo to berie jak posiate. Lebo pozerám, že nemíňa mi to ani hnojivo, ani peniaze. No počkať, to si vieme pozrieť cez to precízne farmárčenie. PH nič, dusík. Tak ono to musí hnojiť. Musí to hnojiť, len jak to má poriešené to hnojenie. Lebo mi neberie hnojivo. Alebo ho berie tak málo. Píše mi tam hore 314 kg na hektár. Tak asi to berie len veľmi málo toho hnojiva. Dobre, uvidíme. Vezmem tu na Xeriona. Prepnem mu tam prvý bod a... A ideme teda po ten požičaný kinze. No a ja ho ešte dotiahnem asi na pole a tam to asi na dnešok ukončíme. Tak šup.
Mohol by som teoreticky pozrieť, ak sú na tom tie naše skleníky. Ale podľa mňa už tam bude zas plno tých jahod, lebo tam za jednu noc proste už boli skoro úplne plné tie pekárne. Tam tých jahod je potrebné minimum. A teraz čím skôr akože potrebujeme mať cukor, no. A ja potrebujem hlavne aj doplniť osivo. A neviem, koľko toho osiva tam budeme potrebovať. No ja naplním niečo, nebudem dávať zbytočne veľa osiva, aby som to potom nemusel vysypávať niekde na farme. A aby som to zbytočne akože, lebo ja sa poznám, že rýchlo to vrátiť. A vrátim to aj s osivom, no. To už mám také špekulantské ťahy. A potom zbytočne peniaze na osivo. Keď nie je to veľa, ale tak každé euríčko sa počíta. Tak. Tak podľa mňa stačí toľko. Nejakých 2800 litrov, keby bolo málo, doplníme. Radšej menej, ako to zbytočne prehnať. Tak, dobre. Nič, stiahnem ho tu na k polu a asi ho dám len nejak takto. Môžem ho odstaviť. No a tu napozerám, že ten John Deere nejako vynecháva. Čiže to potom budem musieť dosiať, alebo tam je asi nie práve najrovnejší terén. Každopádne, tu by som sa s vami rád na dnes rozlúčil. Ďakujem vám za sledovanie mojich videí, za každý like, za každý komentár a za každý odber, ktorý ste na tomto kanáli, veľmi si to vážim. No a teším sa na vás pri ďalších videách. Zatiaľ sa majte, užívajte teplé počasie a čaute.